Фестивал руської культури «Червена ружа», котрий одложений при несподівану смерть нашого визначного музичного творителя Юліана Рамача Чаму, буде отриманий 1 і 2 октября, одлучене на štvrtkovej schádzky organizačného i programského odboru festivala. Že festival budeme musieť otrímať s ohľadom, že my musíme i sredstva opravdať. С тим, že by sme premenili lokaciju, že by sme vošli do haly, že by sme probovali teraz vidieť u ďalších prehľadkoch, že keľo teraz môžeme rachovať na solidarnosť s tým, co nám stvarno všetko už porobili i vyšli v oči. Všelijak to datum sme vybrali i pretože už od februára mešace zaplánované i preslava 200 roky od narodenia Petra Kuzmiaka, ktoré má byť isto u tým víkendu 30. septembra, 1. i 2. októbra. I to je náhoda, že by môže byť napísmený dopis zo Šidu, poved molil za prebačenje za Rusin Fest, ktorý isto plánovaný u tým periódze. Zažljem manifestacijah Červena rúža zaplanované i u kalendári manifestacijoh i molili by za porozumenje, že by, počím je ich toho roku perši, že by može buď teraz to datum prolongirali, a u nekih odazih rokov, že by može buď boli gašli to datum.